V trenčianskom hoteli Magnus slavnostne vyhlásili výsledky ankety Top Futsal 2007. Opäť v nej dominovali zástupcovia majstrovského klubu Slomatik FOFO Bratislava. Najlepším futsalistom za uplynulý rok sa stal Vojtech Váradý. Na pomyselný trón zasadol tretíkrát v rade. Na ktoré fragmenty z toho roku ty tak najradšej spomínaš? No, určite to boli zápasy play-off. Tam boli ťažké s Dubnicou a hlavne zápasy v Lige majstrov, ktoré neboli ľahké a konečne sme tam uspeli. Ocenenie pre najlepšieho trénera prevzal už štvrtý raz po sebe Milan Kolár, ktorý aj kaučom slovenskej reprezentácie. Bol to výnimočný rok 2007, sa zapíše do histórie jednak klubu Slomatiku a jednak aj v reprezentácii sme dosiahli pár pozoruhodných výsledkov, ale ten najdôležitejší, a to kvalifikácia v Andore, nám nevyšla tak, ako by sme si prijali. Úspešný bol hlavne z pohľadu Slomatiku, kde sme postúpili v azerbajdžanskom Baku zo štvrťfinálovej skupiny do semifinále, keď sme uhrali tak výborné výsledky s Luparenze, s talianským majstrom, ako aj s domácim Baku, keď sme v poslednom zápase, ktorý bol v priamom prenose, porazili domáci tým 4-3 a tým sme si zabezpečili účasť v semifinále Champions League. V All-Star týme zastupujú Slomatik až traja hráči Igor Naď, Vojtech Váradý a Peter Haľko. Hviezdne zloženie doplňajú reprezentačný brankár Peter Molnár z SK Špetra z Levice a Milan Pavlovič z FC Patrik Senica. Objavom roka sa stal Erik Klema, talentovaný brankár reprezentácie do 21 rokov a RCS Košice. Určite úspešný, nakoľko v lige sa to vyvíja celkom dobre. Do play-off by sme sa mali dostať a uvidíme, ako to pôjde s reprezentáciou. Čaká nás kvalifikácia. Takisto v Španielsku do 21 rokov a uvidíme, ako pôjde ďalej. Dobrý večer, sledujete športové noviny. Víťazom ankety o najlepšieho futsalistu roka 2007 sa stal Vojtech Váradý. Kanonier slovenskej reprezentácie a úradujúceho majstra Slomatiku FOFO Bratislava získal prestížne ocenenie po tretí raz v rade a prekonal tak svojho spoluhráča z klubu i reprezentácie gólmana Mária Gašparoviča. Určitou motiváciou bola Mario, lebo on to vyhral v roku 2003-2004. A teraz som to zvyšil ja na 3-2. Z ďalšieho individuálneho ocenenia tréner roka 2007 sa tešil reprezentačný kouč Milan Kolár. Pri športe sa uvidíme aj cez víkend. Pekný večer. Pekný večer. Netradične v Trenčíne vyhlasovali futzalisti svojich najlepších za rok 2007. Otázkou večera bolo, či Vojtech Váradý obhájí prvenstvo z predošlých dvoch rokov. A stalo sa. Vojtech Váradý s tým úradujúceho majstra Slovenska Slomatiku FOFO Bratislava je opäť kráľom slovenských futsalistov. 27-ročný reprezentant Slovenska si obliekol najvzácnejší dres 33-krát a dosiahol 29 gólov. Vojtech Váradý bol pôvodne brankárom, neskôr však začal v poli využívať svoje úžasné zrýchlenie, ktoré patrí k európskemu nadštandardu. V súčasnosti je v poli určite najväčšou osobnosťou našej reprezentácie. Na ktoré fragmenty z toho roku ty tak najradšej spomínaš? No, určite to boli zápasy play-off, tam boli ťažké s Dubnicou a hlavne zápasy v Lige majstrov, ktoré neboli ľahké a konečne sme tam uspeli. Na druhom mieste skončil Milan Pavlovič, hráč Patriku Senica. Tretie miesto získal brankár Mário Gašparovič zo Slomatiku. Ten žiaril hlavne na turnaji pohára UEFA v azerbajdžanskom Baku, kde v závere dramatického zápasu vychytal domáci tým a rozhodujúcou mierou pomohol k víťazstvu Slomatiku 4-3 a postupu do hlavných bojov pohára šampiónov UEFA. Podarilo sa to ako prvému klubu v histórii Slovenska. Do All-Star týmu roka 2007 sa okrem Váradyho dostali i brankár Peter Molnár z SK Špetra z Levice, ktorý má na svojom konte už i 3 reprezentačné štarty. Z hráčov poli sa k ním pridali Peter Haľko zo Slomatiku, ten sa stal v ročníku 2006-2007 kráľom slovenských strelcov, keď dosiahol 37 gólov. V tomto ročníku ich zatiaľ nasúkal protivníkom 19. V reprezentácii sa objavil 24 krát a svoje šance premenil 13 raz. Igor Naď je ďalším hráčom Slomatiku. Pôvodom Košičan bude mať vo februári 29 rokov. Jeho najväčšou prednosťou je rýchlosť a hlavne neskutočné zmeny smeru s loptou. V reprezentácii odohral 23 zápasov, strelil v nich 2 góly. Jediný, ktorý nie je spoľa z týmu majstra, je Milan Pavlovič.
Hráč FC Patrik Senica je predovšetkým fantastickým zakončovateľom. Veď v tejto sezóne už zaťažil konto brankárov 30 krát. V reprezentácii sa objavil 15 krát a strelil 8 gólov. Nominovaní v kategórii objav roka boli brankár Andrej Fišan zo Senice, Erik Lemas RCS Košice a hráč Karol Grega, rovnako z RCS Košice. Víťazom sa nakoniec stal najmladší z trojice, 19-ročný gólman Erik Lema, inak i brankár reprezentácie do 21 rokov. Jej dres si obliekol v 12 prípadoch. Určite úspešný, nakoľko v lige sa to vyvíja celkom dobre. Do play-off by sme sa mali dostať a uvidíme, ako to pôjde s reprezentáciou. Čaká nás kvalifikácia. Takisto v Španielsku do 21 rokov a uvidíme, ako pôjde ďalej. Ako v každom športe i vo futsale musia na všetko dohliadať rozhodcovia. Po mesiacoch nadávok si páni v čiernom konečne mohli vypočuť i slová chvály. Tretie miesto v ankete o najlepšieho arbitra získal 44-ročný Marian Fischer. Najvyššiu súťaž píska od roku 2003. 7-krát rozhodoval i medzinárodné zápasy. Druhý skončil Mario Belavi, 29-ročný rozhodca je v našej najvyššej súťaži od roku 2004. Má na svojom konte dva medzinárodné súboje. Víťazom sa však stal Mário Bohun, funkčne najmladší z trojice, pretože začal našu najvyššiu súťaž pískať až v roku 2005. Tento 31-ročný arbiter však už odviedol aj 7 medzištátnych zápasov. Trojica bola nominovaná i v kategórii tréner roka. Tretie miesto obsadil Dušan Marčan, 40-ročný hrajúci tréner FC Patrik Senica. Druhé miesto získal bývalý reprezentačný tréner kauč programu Dubnica Jaroslav Vojtek. 42-ročný kauč doviedol svoj tím k striebru v našej lige. Víťazom sa podľa očakávania stal 49-ročný tréner Slovmatiku FOFO Bratislava Milan Kolár. Okrem titulu majstra Slovenska ho v poslednej sezóne najviac dobí postup do hlavnej skupiny UEFA Futsal Cupu. Bol to výnimočný rok 2007, sa zapíše do histórie jednak klubu Slovmatiku a jednak aj v reprezentácii sme dosiahli pár pozoruhodných výsledkov, ale ten najdôležitejší, a to kvalifikácia v Andore, nám nevyšla tak, ako by sme si prijali. Úspešný bol hlavne z pohľadu Slovmatiku, kde sme postúpili v azerbajdžanskom Baku zo štvrťfinálovej skupiny do semifinále, keď sme uhrali tak výborné výsledky s Luparenze, s talianským majstrom, ako aj s domácim Baku, keď sme v poslednom zápase, ktorý bol v priamom prenose, porazili domáci tým 4-3 a tým sme si zabezpečili účasť v semifinále Champions League. Nuž, nech slovenskému futsalu vyrastajú nové nádeje. Futsal patrí v súčasnosti k športom, ktoré majú najväčší potenciál sa prudko rozvíjať. Pod krídlami UEFA a FIFA má tento šport všetky predpoklady stať sa významným športom a možno nebude trvať dlho, prihlási sa i olympijskú miestenku. A to môže byť pre našich mladých hráčov veľkou motiváciou.